Koľko to je? 69 centov. A benzín? Nezastihol vás cestou sem dážď? To akú cestu myslíte? Všimol som si, že ste z Dallasu. Počúvajte, čo je vás do toho? Odkiaľ som? Kamoško. Ja som vás nechcel uraziť. Nechceli ste ma uraziť. Nie, to len aby reč nestála. Ale ak sa vám to nepáči, nemusím už povedať ani slovo. Ešte niečo, pane? Ja neviem, že by. Je nejaký problém? Aký problém? Iba sa pýtam. To vám napadlo len tak? Prečo by mal byť nejaký problém? Chcete ešte niečo? To ste sa ma už pýtali. No, pomaly budem zatvárať, takže... Budete zatvárať? Áno, pane. O koľkej zatvárate? Teraz zatváram, teraz. Teraz nie je časový údaj. O koľkej? Zvyčajne, keď sa zotmie večer. Netušíte, o čom hovoríte však. Prosím? Povedal som, že netušíte, o čom hovoríte. O koľkej chodíte spať? Prosím? Ste trochu hluchý, čo? Pýtal som sa, o koľkej chodíte spať. Okolo 9:30, pane, asi tak okolo 9:30. Tak sa vrátim vtedy. Prečo by ste sa mali vracať? Bude zatvorené. To ste už povedali. No dobre, teraz už musím zatvoriť. Bývate v tom dome vzadu. Áno, bývam. Vy tu žijete od narodenia. Toto všetko patrilo predtým otcovi mojej manželky. Tak ste to vyženili. Veľa rokov sme žili v texaskom Temple, pane. Tam sme vychovali deti. V Temple. Sem sme sa presťahovali pred 4 rokmi. Takže ste to vyženili. No, ak to tak chcete nazvať. Nezáleží na tom, ako to nazvem. Je to jednoducho tak. Koľko ste najviac stratili pri hádzaní mincov? Prosím? Koľko ste najviac stratili pri hádzaní mincov? Neviem, to naozaj neviem. Vyberte si. Mám si vybrať? Áno. O čo hrám? Len si vyberte. Ale najskôr by som rád vedel, o čo vlastne hrám, pane. Musíte si vybrať. Nemôžem to spraviť za vás. To by nebolo fér. Ale ja som nič nestavil. Ale takže... stavili ste. V stávke je váš život, len ste o tom nevedeli. Viete, aký je na tej minci rok? Nie. 1958. Putovala 22 rokov, kým sem dorazila. A teraz je tu. Vyberte si hlava alebo znak. Vybrať si musíte sám. Pozrite, ja najprv chcem vedieť, o čo hrám. O všetko. Nerozumiem. Môžete vyhrať všetko. Vyberte si. No dobre. Tak teda hlava. Vyhrali ste. Nedávajte si ju do vrecka. Je to predsa vaša šťastná minca. A kam ju mám teda dať? Do vrecka určite nie. Zamieša sa medzi ostatné a bude z nej zas len minca. Hoci je to minca.